Ahojte, som obrázok k príbehu o Darčeku, prichádzam neskoro, lebo ma Kikin Ocko zabudol poslať. Ahojte kamaráti, sme veľmi radi, že ste k nám našli cestu a že ste si nás teraz zápli a vypočujete si ďalší príbeh. Ja som sa dnes rozhodla, že vám poviem príbeh, ktorý som videla v televízii a keď na tento film niekde v archíve alebo keď ho budú opäť vysielať na ďabíte, tak si ho určite so svojimi rodičmi pozrite. Asi málo kto vo zbore vás nabáda, aby ste si pozreli televíziu. Ani ja vás na to nenabádam, ale toto bol naozaj veľmi, veľmi pekný film. A volal sa Cesta odvahy. Tento príbeh, ktorý sa odohrával v tomto filme, je o chlapcovi Ralfovi. On so svojím oteckom chceli vykonať cestu, úteku, cestu odvahy. Pretože hneď na začiatku druhej svetovej vojny sa ich mamička dostala skôr do Ameriky a im sa už utiec nepodarilo. Ralfov otecko bol novinár, bol to úspešný novinár, ktorý písal proti nacistom a preto sa dostal na takú listinu kde bolo to, že ho majú zničiť aj celú jeho rodinu. Preto jeho manželka ušla skôr a jemu s jeho synom sa to nepodarilo. Teraz čakali, kedy dostanú falošné papiere. Je to zlé mať falošné papiere, ale len to im mohlo pomôcť. Podarilo sa im tieto papiere získať, schovali si ich, to bolo veľmi dôležité pre nich, lebo bez nich by sa nedostali ďalej a ďalej za hranice a utekali z Talianska. Vedeli, že sa musia dostať do jednej talianskej dediny, ktorá bola v horách. Už cesta do tých hôr bola taká náročnejšia, ale zvládli to. Keď zabúchali na dvere, otvorili im ľudia, ktorí bývali v tom dome. Bolo to všetko tajné a potichu, aby nikto na to neprišiel, pretože by sa mohlo stať niečo aj im, aj Ralfovi a jeho oteckovi. A vošli dovnútra. Títo ľudia im povedali, čo musia urobiť. Skoro ráno vstanú, pobalia si iba veľmi dôležité veci, ktoré sú pre nich do jedného malého batoha, do pastierskej tašky, aby vyzerali ako pastieri. Dokonca sa museli prezliesť za pastierov a sprevádzať ich bude Núrsi. Keď Ralf počul Núrsi a keď to počul jeho otecko, tak sa zarazili a otecko povedal, čože? Vy s nami nepôjdete? Pôjde s nami nejaký cudzí človek? A ten pán domáci povedal, nebojte sa, nursi je vzpoľahlivá. Na to zareagoval Ralf, čože? spoľahlivá? A v tom Nursi vošla do izby a bolo to dievča. Ralf mal 10 rokov a to dievča nebolo o nič staršie. Ralf sa na ňu tak zahľadil a povedal, ty dokážeš prejsť tieto hory? A Nursi povedala, ja to dokážem, ale či to dokážeš urobiť ty? Ralf sa troška zahambil Neostávalo im nič, iba dôverovať Núrsi, lenže v tom niekto zaštekal. Učite. Bol to pes. Rál s oteckom si vzali na cestu aj svojho psíka Adyho a šli spolu s ním. No keď ho Núrsi počula, povedala, pes nesmie ísť, pes musí ostať doma. Ráv sa veľmi zarazil. Nie, Ady musí ísť s nami, je to náš rodinný miláčik. Musím ho doviesť k mame. Mama na ňoho čaká, ja som jej to slúbil, že ochránim nášho Adyho. Ale tá Núr bola nastojčivá a trvala na tom, že pes s nimi nesmie ísť, že je to veľmi, veľmi nebezpečné. Pani domáca v tom dome v horách povedala, že pes môže ostať u nich, že ona sa o postará a odvedie ho ráno do stodoly nižšie. Otecko chytil Ralfa za ruku a povedal, Ralf, musíme posluchnúť. Chceme sa dostať, máme čím skôr. Ty si máme slúbil, že zachrániš psa a ja som máme slúbil, že privediem teba. V noci otecko zaspal skôr a Ralf nemohol zaspať. Čo myslíte, čo asi robil? Presne tak, premyšľal, čo urobi so svojím Adim. On sa ho nechcel zdať, chcel byť s ním, dal sľub mame. A tak mu hlavou preblesol taký nápad. Videl v kuchyni tých domácich alkohol. A tak sa rozhodol, pretože to poznal z mesta tak, že keď je niekto niekedy opitý, tak iba spí. A urobil, môžeme povedať, že nie veľmi mudrú vec. Nalial alkohol do myštičky pre toho Adyho. Viete, prečo to urobil? On chcel veru Adiho opiť, lebo si myslel, že Ady bude spať. A potom ho schová do svojej pastierskej tašky a pôjde s ním. Ady prespí celú cestu. Ráno Ocka zobudil. Ocko sa pozrel, nevidel nikde Adyho, bol prekvapený, že Ralf vstal tak skoro a pýta sa Ralf, prečo si už hore? Vieš, Ocko, chcel som, aby tá rozlúčka za dym bola taká taká rýchla, tak som Adyho ho už odviedol k tej pani do dole skoro ráno. Poď, môžeme ísť. Ocko sa pobalil, zobrali si svoje pastierské taštičky, počkali pred domom na Nursi a vydali sa na cestu. Lenže Nursi sa niečo nezdalo. A vraví, prečo máš takú veľkú tašku? Čo máš v tej taške? A Ralf vraví, to mám iba teplý sveter, keby sa v horách ochladilo. Jej sa to nezdalo, ale kývla rukou. A tak kráčali. Bola to veľmi namáhavá cesta. Predstavte si, ako keby ste išli na nejaký výstup v Tatrach, napríklad na Kryváň. Museli ísť veľmi opatrne, aby ich nikto nezbadal, aby ich nikto neudal, aby sa skrývali aj vojakom, ktorí držali straž v tých horách. Preto sa skrývali znižovali sa, plazili sa niekedy, skrývali sa za trnité kríky, boli celí doškriabaní, dorezálny, bolo to namáhavé. Keď už boli asi v polovici cesty a pili vodu z, takeho, z takej studničky, z prameňa, ktorý bol tam v horách, zrazu Núr si niečo počula. Počula, ako by niekto kňučal. A veri, ticho, niečo sa deje. Rozhliadla sa a vravi, tvoja taška. A Rahl vravi, čo taška? Odkedy taška rozpráva? Čo si to vymýšľaš? Lenže z tej tašky začalo sa v niečo si mŕtviť. A z tej tašky o chvíľu bolo vidno, čo, psie uška, verú tak. A o chvíľu bolo vidno celého Adiho aj s chvostíkom veselým. A bolo tajomstvo prezradené. Nursi si sa veľmi nahnevala a začala na nich kričať. Prečo si ma nepočúvali? Je to veľmi nebezpečné. Pes nás môže ohroziť. Lenže Ralf začal plakať a kričať, že on bez, bez Adyho ho nikam nepôjde, že radšej ostane tu. A tá Nursi si na nich vyvíjala nátlak, že psík musí ostať tu, že ho priviažu a cestou späť, keď sa ona bude vrácať domov, ho zoberie do tej stodoly. Ale Ralf nechcel počúvať povedal, nie, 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 ja musím ísť so svojím psíkom. A tak, otecko, keďže rodičia nás milujú nadovšetko a niekedy nám splnia všetko možné, čo si my zaželáme, hoci to pre nás nie je dobre, tak otecko súhlasil, že pes pôjde s nimi, hoci je to nebezpečné. Nor si sa to vôbec nepáčilo, pokrutila hlavou a kývla rukou a tak šli ďalej. Šli, šli, opäť, vysokými kopcami, už nevládali, už to bolo namáhavé, ale tešilo ich to, že už boli celkom blízko ďalšej hranice, za ktorou bola sloboda, za ktorú už Ralfovho otecka nehľadali. Lenže v tom začuli zvuky auta. Auto sa približovalo a zastavilo veľmi, veľmi blízko nich. Dokonca takto na diálku videli tých vojakov, ktorí vyskakovali z auta. Rýchlo sa všetci treba schovali za kríčky, Ralf silno držal Adyho, držal mu papulku, aby nezaštekal. A tí vojaci z auta vyšli, boli to veru nemeckí vojaci a odskočili si na vecko. Takže čakali, kedy to už bude, nasadnú do auta a odídu. Lenže, ako to v horách býva a v prírode, z hodov okolností popred nich vyskočil od niekia zo svojej nory z zajac ako zajac skákal pred Ralfom Ockom Ady Manjursi. Ady sa veru neudržal. Ady vyskočil, začal štekať a utekal za zajacom. Ral sa snažil kričať, stoj, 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 ale v tom mu Ocko ruko zavrel ústa, aby bol ticho. Lenže to už spozorovali títo nemeckí vojaci, a videli psíka. A to nebol hociaký psík, ktorý bol strapatý, čo bolo vidno, že to je túlavý pes, to bol veľmi krásny psík, tak oni vedeli, že niekto tam bude. Otočili sa od svojho auta, zobrali zbranie a vybrali sa smerom k ním a kričali. Kto je tam? Vylezte! Okamžite vylezte von! Máme zbranie! Vylezte von! Nevedeli, čo majú robiť. A Ralfov otecko vedel, že keď nezasiahne, niečo sa stane. Prezradi ňursi, ktoré naozaj by je ublížili tí vojaci, prezradi svojho syna a prezradi seba. Cesta končí a maminku nikdy neuvidia. A tak sa pozrel na Ralfa a povedal, zvládneš to. Za mamičkou pôjdeš sám, ja prídem za vami neskôr. Dal mu ruku na posu, aby nekričal a vyskočil spoza tých kríkov. A začal kývať na vojakov. Dobrý deň páni, tu som ja. Bol som tu na prechádzke so svojím psíčkom a ušiel mi. O neho hneď. Poď sem, poď sem! Ukázal takto dozadu znamenie, aby bol ticho ráv, aby nekričal. A šiel s týmito vojakmi. Vojaci ho hneď poviazali, hodili ho k sebe do auta a odviezli ho preč. Ralf sedel ešte dlho za kričkom a tikli mu veľké slzy. Ostal sám z Nursia. Teraz bolo všetko na ňom. Celú túto cestu musel absolvovať úplne sám. Nepoviem vám, ako skončil tento príbeh. Môžete o tom popremýšľať, čo by ste chceli, ako skončilo. Môžete si aj nájsť. Ale chcem vám povedať o jednom takom veľkom ponaučení, ktoré z tohto príbehu vyplýva a vy to už viete. Možno vám to už šepkajú aj rodičia. Poslušnosť. Nic z toho, čo nasledovalo v tomto príbehu, by sa nestalo, keby Ralf posluchol radu aby psika nebrali. Radila mu tu Nursi, radila im to pani, ktorá bola domáca a možno to chcel takto aj otecko. Deti, vám, ale aj nám dospelým sa často stáva, že nepočúvame. Pre maličku neposlušnosť sa pripravíme o niečo, čo je pre nás veľmi dôležité. A v Biblii poznáme, kto sa o takúto malú maličku neposlušnosť pripravil o niečo nádherné. Presne tak. Mám na mysli Adama a Evu v rajskej záhrade. Mali všade naokolo veľa ovocia, ale oni sa ulakomili a posluchli satana. Potrebovali to jablko, ktoré im on ponúkal. Malička neposlušnosť a pripravila ju v nádherný domov. Pamätajte si, budeme poslušní. Snažme sa, prosme Pána Boha, aby nám v tom pomohol, aby sme sa ani my nepripravili o niečo krásne alebo o niekoho, na kom nám veľmi, veľmi záleží. Prajem vám peknú sobotu. Ahoj.